Ahojte žienky, idem vám pomaličky ukázať, ako sa robia obyčajné raglanové očká, raglanová línia, ak sa pletie pulovrík smerom štýlom raglan, čiže buď z vrchu alebo zo spodu. Raglanové očká môžete robiť akúkoľvek vzorku. Dôležité je, aby ste si pred tou vzorkou, napríklad chcete tam mať osmičky, urobili jedno obrátko a pred tým obrátkom budete nahadzovať očko. Aby očka pekne vyzerali jedným smerom a druhým smerom, ukáže vám ten základ. Stále tu budete tie očka robiť tak. Takže ja tu mám označovače, toto mám začiatok riadka, robím tu vzor hladko. Ja si prepletiem očka hladko. Ja pletiem klasickým spôsobom, čiže spredu. Tak. Raglanovú líniu mám označené pred aj za, hej? Čiže označovač. Teraz potrebujeme pridať očko tu a za raglanovou líniou očko takisto. To je vlastne, tu by sme mali napríklad rukav, čiže potrebujeme rozširovať rukav a tu by sme mali predný diel. Čiže pred označovačom strednú niť si prehodím na ihlicu a z prednej časti prepletiem hladko. Čiže toto je pridanie očka s naklonom doprava. Označovač prehodím, upletiem hladké očko, čo mi ide raglan. A teraz potrebujem prehodiť označovač a takisto musíme zrobiť prekrížené očko s naklonom do ľava. To znamená, že si pravou ihlicou vezmem tú stredovú niť, dám na ihlicu a prehodím zo zadu, prepletiem ako keby anglické hladko. Máme pridané s naklonom doľava. A znovu si urobím svoj vzor, akýkoľvek. Prehodím si očka a ukážem vám ešte raz. Prepletím hladko. A znovu. Pred označovačom vytiahnem si tú prostrednú niť pletiacu, hodím si na ľavú ihlicu a spredu prepletiem hladko, čiže prekrížené s naklonom doprava. Ak by sme to urobili len takto, mali by sme dierku. Čiže ešte raz. Prehodím ľavou ihlicou zo zadu a na prednú stranu prepletiem si očko. Označovať si prehodím, upletiem si prostrednú raglanovú a znovu označovať si prehodím. Stredná niť, hodím si teraz s ľavou zo zadu ku mne, čiže s pravou dopredu a zo zadu prepletiem. Čiže toto je s naklonom do ľava. A znovu. Ak by som robila pullover, tak raglanové priberanie robím v každom druhom riadku. Ale nie je to pravidlo. Záleží podľa strihu, čo chcete robiť. Ak by som chcela širšie rukavy,
tak v rukávach, poviem príklad, toto je rukáv, toto je predný diel, tak v rukávach budem priberať. Môžem priberať v každom riadku, v prednom dieli, v každom druhom riadku. To záleží naozaj od toho štýlu, od toho strihu, od veľkosti, akým robíte. Čiže priberanie raglanových očiek záleží podľa toho, aj aký vzor robíte, akú voľnu máte a samozrejme aký štýl. Niekomu sa páčia úzke rukavy, niekomu širšie. Čiže podľa toho si tie raglanové očka viete priberať a prispôsobovať, ako vám pasuje. Čiže znovu som sa dostala do tej raglanovej línii. Označovač pred označovačom prostrednú zozadu prehodím a prepletiem hladko. Označovač, prostrednú líniu prepletiem, zase označovač a vezmem si vodiacu, spredu si ju prehodím a prepletiem zozadu anglicky hladko. Čiže pekne vidno, keď sa na to pozriete, že tie očká idú smerom doprava a smerom doľava. Takto to vyzerá na hladkej strane a takto to vyzerá na obratenej strane. Ako som už povedala, vy si tú raglanovú líniu môžete robiť akýmkoľvek vzorom. Len si tu dáte, dobre je si tú raglanovú líniu aj označiť, teda dať tú obratke. Poviem príklad, mám obrátko, urobím osmičku, dám obrátko a tie raglanové očka budete priberať pred obrateným a za obrateným očkom. Osmička alebo hociaký dierkovaný vzor, to už je na vás. Takže asi takto, to je taká jednoduchá, s naklonom doprava, s naklonom doľava stále, aby sme rozširovali rukav, predný diel, zadný diel a tu by bol rukav. Čiže tak nejak by som, keďže robím, pletiem, tak by som to nejak mala. Pulovrík, no a tu idú mi raglanové očka. Diel, rukavy, diel. Čiže asi toľko odo mňa. Dobre, žienky, dúfam, že toto video vám pomôže, čo sa týka tých raglanových očiek smerom doprava, smerom doľava. Takže tak. Odo mňa zatiaľ všetko. Majte pekný deň. Ahojte.